Mačička si sadla a písala, čo je psíček diktoval a napísala dievčencom z Ružomberka takýto list. Zvážené šlečni v Ružomberku, ďakujeme vám za váš list a oznamujeme vám, že sme všetci zdraví. Taktiež i dúfame u vás. Dovidenia, mačička a pes. Ja neviem, vravela mačička, keď sa psíček podpísal. Myslím, že si sa nepodpísal dobre. Písať sa predsa musí jemnou rečou. Oveľa krajšie vyzerá, keď napíšeš napríklad lesík a nie les. To je možné, uznal psíček. Tak ja to teda prečiarknem a napíšem to lepšie. Lenže teraz neviem, či to mám napísať s mäkkým i alebo s tvrdým i. Ja píšem všetko väčšinou s mäkkým i, povedala mačička. Mne sa to mäkké i vidí voľaké jemnejšie. Keď myslíš, napíšem teda mäkké i, povedal psíček a podpísal sa pesík. A teraz ten list donesieme na poštu. Musíme sa ale poriadne obliecť, vravela mačička. Vonku je strašná zima. Zatiaľ, čo sa obliekali, naťahovali si svetre, zimné kabáty, šály, gamaše a snehovky, začal psíček ňuchať dookola a vraví mačičke. Júj, ako tu rozvoniava tá kvargľa, čo sme si schovali tamto do police. Ja by som ti mal na ňu ohromnú chuť. Len ju nechaj, povedala mačička. Vráčime sa z pošty, i ste poriadne hladný. A keby si ho zhotol už teraz, nemali by sme potom nič. Ale keď ona tak vonia a ja mám na ňu takú ukrutnú chuť. Nič, rozkázala mačka. Až keď sa vrátime z pošty. Síček ešte raz zaľúbene hodil okom na kvargľu, zavreli za sebou dvere a išli na poštu. Práve vtedy sa ukrutánsky chumelilo, ako to už tento rok v tej veľkej zime bolo zvykom. Snehovyše práva pre lyžiarov, aj pre sánkárov, aj klzačiek bolo toho roku dosť. Tak sa sypalo, ako keď sa vrece s múkou roztrhne. Síčkovi a mačičke sa to celkom páčilo a spokojne cupkali s tým listom na poštu. Priniesli list na poštu, mačička dala psíčkovi obliznúť známku, prilepili ju a pricapli labkami a dali do schránky. Teraz je vraj toľko snehu, také záveje všade, že ani vlaky nemôžu poriadne chodiť, povedala mačička. Ale dúfam, že do Veľkej noci ružomberské dievčatá dostanú náš list. Tak sa zase dali na cestu domov. Chumelilo sa, ani keby sypal perie z tisícich perín. Ej, ale sa chumelí, tešil sa psíček. Ani cestu už nevidno pod snehom. Išli, išli, sneh sa stále sypal, až im celkom zasypal ich domček. Ani komín nebolo vidno. Prišli a hľadali domček. Domček nikde. Všade len sneh, fúry snehu, sneh a samý sneh. Jej danenky, kdeže je náš domček? Zľakla sa mačička. Veď my ho teraz ani nenájdeme. Naozaj, po domčeku ani chýru, ani slichu. Všade len sneh a sneh, taký vysoký, že pod ním žiaden domček nebolo vidieť. Domček je preč, nariekala mačička. Kam len teraz pôjdeme, čo si počneme, keď nemáme náš malý domček? Síček kuká, kuká na všetky strany, nikde nič, všade len samý sneh. Už je tak, zabedákal. Domček nám zafúkalo a nikto teraz nemôže vedieť, kde je. Kam sa my len teraz uchýlime? Kam my spať pôjdeme? Veď my vonku zamrzneme. Neostáva inšie, len ísť do Ružomberka, že by sa nás tie ružomberské dievčence ujali.
že by sa o nás ružomberské žiačky postarali a dali nám dakde prenocovať. Tu si počneme, domček je fúč a do Ružomberka je tak ďaleko. Ach, ach, keď ja ten náš domček nikde nevidím. Počkaj, povedal psíček. Ja ho tiež nikde v tom snehu nevidím, ale tak sa mi zdá, že niečo cítim. Ako keby som trocha cítil voňať tú kvargľu, čo som na ňu mal takú strašnú chuť. To bude ono, zaradovala sa mačička. Len ňuchaj, ňuchaj, kde bude kvargľa, tam bude domček. Psíček ňuchal a ňuchal, šiel stále za to vôňou a tam, kde zacítil tú vôňu najsilnejšie, začal vo vysokom snehu hrabať a sa dohrabal k streche. Slova! Zavolal. Už sme doma. Kde je domček, tam je aj kvargľa. A už sa hrnul do dverí, vnuka a za kvargľou. Vidíš, mala som pravdu, keď som vravela, aby si tú kvargľu nechal, že nám bude dobrá, keď sa vrátime z pošty domov. Vidíš, teraz nám tá kvargľa zachránila život. Pekne sa spolu rozdelili, psíček dostal väčší kúštik, mačička menší. List bol napísaný, na pošte odovzdaný, z mesta viedla zlá cesta, sneh k nim nemal žiaden cit, zasypal im celý byt. Ale našli domček malý, vďaka voniajúcej kvargli, tú kvargličku spapkali, zle sa veru nemali, hrali sa na chytačku, aj na schovávačku, aj na vojakov a kričali takto dáko. Ratata, ratata, nech nám žijú ružomberské dievčatá.